mám na stoličke Mariu, druhú z výherkyň, ktoré sa zapojili do našej súťaže o diagnostiku vlasov a produkty v hodnote 50 eur na osobu. Je veľmi zvláštne, že ja keď sa pozerám na túto výherkyňu, tak si aj hovorím, že čo vlastne my ideme riešiť, hej? Lebo ona má v super stave vlasy, akože hladké, pekné, aj keď sú trošku zosvetlené, nie sú zničené. Už som sa aj medzi tým spýtala, či si ich žehli, ona si ich ani nežehli, prosím pekne, ona ich má takéto stále pekné. Takže vlastne čo my ideme riešiť? V čom by som vám vedela poradiť? Skúste mi povedať, čo vás trápi s vlaskami? Keď si zmiem vlasy, vlastne sa táto spodná časť vlasov točí. Aha, iba jedna. No, odtiaľ to z boku a sem dozadu trochu. A vlastne, keď si to nepresúšim cez kefu, tak ono to je potom, vrch mám rovný a tie spodky mám také kučeravé, že to vyzerá niekedy také rozcuchrané. Ale keď si to akože cez kefu, tak to je dobré. Niečo také, aby sa mi to lepšie fúkalo, alebo... Aha, okej, no tak máme nejaký problém, super, vyriešime ho, ale ma zaujíma, že to bolo celý život tak? Nie, ono sa mi to asi... Môže to byť, že asi aj po porode tak 5-6 rokov, no. Potom sa mi to... Lebo hormonálne zmeny veľakrát to ovplyvňujú, že vlasy zrazu začínajú byť iné. Inak si to nejak nevieme my kaďarníci vysvetliť a dosť to s tým aj súvisí. Vo vašom prípade ja to aj natočím, zozadu to fakt aj vidno, že tam sú úplne fakt, že vlnité vlasy. A to sú už trošku vyrovnané, akože cez kefu natiahnuté. Takže vlastne predpokladám, že si umývate vlasky tak raz za týždeň? Áno. A že najkrajšie sú tak na 4. deň? No, lebo potom... Lebo to sú tie vlasy, ktoré sú najkrajšie, keď si sadnú. Aha, okej. Dobre, tak to není problém. Tam ma hneď tak napadá, že iba sa spýtam, že keď používate kondicionér, ak teda používate, tak vy si ho dávate aj na tie spodné časti, hej? Všade si ho dáte. Lebo máte dosť husté vlasy, že či sa vám to akože chce, či to tak neflakáte, hej? Všade dávate. Normálne si ho dám na také vyžmýkané spodky vlasov. No, takže toto je super. A keďže tento krok robí, tak ona určite tú vlnu ako keby trochu oťaží tým kondicionérom a ona je možno menej vlnitá, ako by bola, keby ste nedala úplne nič. Ale napadá ma, že máme taký vyhľadzujúci krém, ktorý používame pri klientkách, ktoré sú trošku buď krepaté, vlnité, ale ktorí cielene chcú vlasy skôr vyrovnávať. A myslím si, že toto by bola verzia, ktorú by ste si mohli na tie vlasy dávať. V podstate aj na tú stranu, kde ich nemáte vlnité, to im neublíži, lebo ten vlas bude vyzerať možno prvý deň po umytí tak, ako chcete, aby vydržal až na 4. Viete, že také iné, také fajne, také, nie sú masné, neobsahuje to oleje, ale je to také veľmi pekné. Hej? Tak toto by sme mohli. Že, no, možno čo sa týka šampónu, tým, že ich umievame raz za týždeň, čo je absolútne v poriadku a ja to vlastne podporujem, lebo tá pokožka aj ten vlas si akože oddychne, tak ale sa tam toho trošku uzberá za ten týždeň. Takže by som možno povedala nejaký micerálny šampón, možno lepšie čistiaci pri takých hustých vlasoch, aby ste to tak možno vedeli, že lepšie vyčistiť, on tak celkom aj dobre pení. Možno niečo takéto by ma ešte napadlo, lebo tým, že sa nežehlíte, tak ani termálna ochrana tam nemusí byť nejaká nutná. Vlasky si fúkate cez fén, kondicionér máte a možno ak ešte, neviem, masku na vlasy. No to by som mohla nejakú takú, veď nemám to, že žlté, ale napríklad niekedy len tak jemne pretónovať, akože aby to malo taký... Áno, lebo máme aj masky s pigmentom, takže v podstate aj to by sa dalo vyriešiť, to nie je problém. Takže u vás skôr možno toto, že šampón, ktorý je taký viacej čistiaci, micerálny, na tie husté vlasy naozaj, že lepšie tak pení, lebo nie všade sa dostanete pri tých hustých vlasoch na prvé umytie. Odporúčam určite umývať 2-krát po sebe, po týždni. Druhá by bola nejaká maska buď s pigmentom alebo bez, to by bolo super, lebo kondicionér máte, tak to by ste mali na zmenu a vyhľadzujúci krém, super. Lebo sa to dáva na vlhké vlasy, už sa to nezmýva, necháva sa to tam a vlas sa, keď sa vyfúka, väčšinou vyzerá, ako keby ste boli vyžehlená a myslím si, že ten vlnitý vlas vám určite trošku narovná, aj keď nehovorím, že úplne vystrie, to nie je cieľom, to sa dá asi iba žehličkou, lebo sa dosť vlní, ale úprimne, tým, že máte husté vlasy, tak práve tie vrchné vlasy, ktoré sú rovné, vám v podstate zakryjú tú spodnú vlnitosť. No to mi zakryje, akože. Takže celkom sa s tým dá fungovať, hej? Hej.